robili fašiangovú masku. V téme fašiangy budeme pokračovať aj dnes. Vytvoríme obraz, ktorý bude znázorňovať fašiangový sprievod. Budeme teda pracovať s nejakým prostredím a s figúrou. Figúry samozrejme budeme znázorňovať vo fašiangových maskách. Figúry vo fašiangových maskách si vymyslíme, ale prostredie by sme si mohli odfotiť. Čiže môžete si odfotiť vašu alebo inú ulicu v obci alebo v meste, na ktorej by sa vám páčil fašiangový sprievod. Obraz teda vytvoríme kombinovanou technikou, tak, že si fotografiu vytlačíme na kancelársky papier formátu A4 a doň budeme dokresľovať naše figúry. Môžete znázorniť aj seba vo svojej karnevalovej fašiangovej maske. Môžeme sa inšpirovať výtvarníkom Jozefom Ladom, ktorý vo svojich dielach pracoval s líniou a s farbou. Ja som si vybral ulicu pri kultúrnom dome vo Veľkých Bieliciach, kde sa konajú kultúrne podujatia. Fašiangový sprievod je tiež kultúrne podujatie, ktoré umiestním do tohto prostredia. Použijem ceruzku, fixky, štetce, nádobu s vodou, vodové farby a pastelky. Začnem ceruzkou a budem vkresľovať postavy tak, že tuto vpredu začnem veľkými figúrami a ďalej budem postupovať tak, že budem tie figúry zmenšovať, ako idú po ulici ďalej. Budem sa snažiť aj prekryť tieto autá. Následne to obtiahnem fixkou a vyfarbím vodovými farbami a pastelkami. Obrázok som si vytlačil na kancelársky papier v formáte A4. Fašiangový sprievod pred kultúrnym domom v Bieliciach. Zakomponoval som tam aj svoju masku, ktorú sme minule spolu vyrábali. Pokúste sa aj vy teda zakomponovať vaše masky do fašiangového sprievodu. Nezabudnite vaše diela odfotiť a poslať nám. Tešíme sa na ne. Ahojte!